festivale súťažilo 12 rozprávkových titulov v dvoch kategóriách. A teraz už prosím, nominácie v prvej kategórii. Toto sú teda kategória rozhlasových monologických rozprávok. Chcela by si niečo povedať? Ani. Ale zostať tu môžeš. Ak sa ti nechce, nech sa ti páči, tak si snad. Cena detské poroty v kategórii monologických rozprávek bude udělená. Titulu Rozprávka z knižnice. V kategorii monologických rozprávok udělila odborná porota cenu Zázračný oriešok titulu Pompomové rozprávky. Pompomové rozprávky. Autor textu Ištván Čukáš. Preklad a rozhlasová úprava Kveta Slobodníková. Dramaturgia Beata Panáková, hudobná dramaturgia Miroslav Nemec, technická realizácia Stanislav Kaclík, réžia Peter Palík, interpret Luboš Kostelný, vydavateľstvo Mladé leta. Víťazná rozprávka sa najviac priblížila žánru monologických rozprávok pred spaním, dramaturgicky i zvukovým spracovaním. Porota ocenila plastický interpretačný prejav Ľuboša Kostelného, ktorý sprostredkoval poslucháčovi charakterovú diferenciáciu postav. Prosím tvorcov, aby prišli na pódium. Dostávame k nomináciám druhej kategórie. Poprosím tvorcov, aby opustili.